Jeden nula, vyhráte nula. Ruka! Hraj, hraj. Ruka! Hraj. Piska. Kto to je? Jeden nula, prehrávaj. David! Zase sa vedľa teba na vysiš chyba. Čo máme, guláš? Nie, ja si. Deti? Čo nemajú? Je rozhýbaný. Tak prikryl, že je zlobu zlobu. Hahahaha.
jednotku na 19 je teraz. Ja už teraz sa dá už na to pozerať. Mám šancu premiena a už to bude lepšie. Potrebujete pán Juro čo? Pán Strelcov. Pán Strelcov potrebujeme. Ale Joško. Bol s nami hrať, keď bol doma. Či? A... Chýba mu to, hej? A potom zhodnotíš, jebe na to. Tam niekto oberal, čo? Ale sa cíti len potom vyskúšť, že to je náročnejšie, ako si predstavuje. Pánko, zahráť sa, chod dozadu! Hráte po druhý, kevi, prevoj ten bližšie! Kevi, kde pozad! Človek sa cíti len, ale keď si tam ešte nemám. Kedy to vlastne prechádza? Prečo, 62 ročne hrali. Minule, proti Brodne. 62 ročný chlap. 56 ročný chlap. Ja mám s jedným, ktorý má 400, takže to je proste, ako nechápeš tam, vieš, nechápeš tam, ale na mňa vidím, že on nikdy nebol fotbal, to je to, vieš, proste on sa proste bolí jedným druhým, ako on vie zábehnúť všetko, vieš, ale... Také pohyby futbal. Presne, nie, kde postaví, nie, čo vieš. Futbalista vždycky tam tú nohu dále, že vie, že je potrebné. Potíme kon, nedaj sa odstaviť kon! No 16, dýva sa tlač. Pomožte je tam, to zvedie je tam. Komu? Ja by chcel, ale nemá komu. Ne, ešte dýva, nie, že je to pás! Krásne, podívaš to! Čo, celé zle? No, neviem, no však to mám vybaviť. Mám vybaviť. To šta? Raz krivo skočíš alebo kotneš a hotovo. To ešte na tom teréne, keby som vedel. No jasné, podvrdneš ako si tam, kde si bol. By som ani nekopal dolo, ktorý len som zmalý bol kopať, že by sme zrali. Lebo ja tam až tak kroval, som očo si vypité a vypité som mal, že je tento. Tak nie, to bolo. Ale mne sa vtedy nedalo, ešte, že to odložím. Ja som dobrovoľný. Tak už pri najhoršom, pri tým by som išiel, ale ešte to nie je dobré. Na takú deň sa jem. Narovno možno, hej, ale to sa podvrtovalo. Už je to pečkary? A dohrávka by mala byť budúci týždeň, či ako? No, Koľko je to?
Ten šašo nám bude pískať? Sám tu je zase, čo? Nie, ja bude robiť šašo. Dobre, ešte dokúdne zopäť Marka, ešte prejde na šašo. Maťo, ty nám posledný múd! Nech sú zádu ide! Otáčme, otáčme!
Ulej!
Ajde,
Nie to.
Radu. Sebastian dva goli, krása. Kaj to? Jak to vyzerá? 2-0 vyhrávame. Hej? Dobre. Trošku vás tlačia, ale dávame gol. Konec. Paráda.
Hraví, že? Nás tam učili a my sme dávali góly, čo? Hej, hej. Ja také, dobre, dobre, dobre. Ariško bol zranený, no, to bola zapiska, to bol faul na Ariša. Hej. Ďve, ďve. Dostal riadnu onu na konci. Ty kokos. Zápas.